Ja sa pamätám, že scénu s tortou sme išli asi 9 krát. Nie, prosím ťa, Borku, nie! No pôvodne sa ten film mal, vieš, ako volať, len to nepovolili. Dievčatá to majú rady sladké. Aká som? Sladká. Som režiséra Jura Herca strašne upozorňoval na to, že som obklopený krásnymi ženami a že v podstate nie je tam ani jedna milostná scéna. A on hovoril, veď práve o tom je ten film. Máš rada kino? Mám.